aké zloženie proste by mal mať ten dobrý návrh. No jednak by mal byť samozrejme inovatívny, na druhej strane mal by odrážať aj to, na čo slúži teda funkciu, a zároveň by mal byť aj technologicky korektný. Tam som pracoval s takzvaným nálepom, to znamená, že na ten výsledný tvar som nalepil kus skla a ten dotvoril akoby ten pôvodný tvar. To je náročnejšie ako výrobok, aj na chladenie a väčšiu zručnosť, ktorá si naozaj vyžaduje akože špičkového sklárskeho majstra. Je to také ako sklbenie takého trošku konzervatívneho dizajnu s nejakým akoby súčasným nejakým detailom. Ja dosť pracujem s geometriou ako takou, či už proste prísne dodržiavam, alebo sa ju snažím nejakým spôsobom tak akoby naťahovať. A toto je presne o tom, že je to taký tvar, ktorý má v sebe určitú geometriu, takú prísnosť, jednoduchosť, až konzervatívnosť. Zároveň má v sebe aj určitú dynamiku, naklonení a v tom, že pôsobí ten predmet taký akoby v pohybe. A čo je na ňom najzaujímavejšie, je taký sklenený detail, sklenený nálep na spodnej časti, ktorý ten tvar monumentalizuje z tej dolnej časti, dáva tomu taký sochársky rozmer a zároveň vytvára veľmi zaujímavú optiku. Keď tam nalejete víno, tak budete mať niekoľko akoby kvalít optiky v rámci toho jedného tvaru.